nový projekt a ako sa v ňom pracuje. Dobre, takže už som si otvoril Visual Studio, idem si vytvoriť nový projekt. File, nový projekt. Teraz zvolím si Visual C++, Win32 a tu si zvolím Win32 Console Application. Dám tomu nejaký názov, ako chcem, aby sa to volalo. Napríklad dáme to mu názov večer, prvé čo ma napadlo a potvrdím. Teraz mi vybohlo okienko, tu dám iba next a sem si vyberiem. Ak dám teraz finish, tak vytvorí sa mi projekt, kde už budú prednastavené nejaké príkazy. Lenže ja chcem prázdny projekt, tak dám toto a dám dokončiť. Chvíľočku počkáme, kým sa vytvorí. Teraz sa nám na pravej časti vytvoril nový projekt, ale ešte ho tu nemám, musím si ho otvoriť, takže pravým tlačítkom na večer, add, si to rozkliknem, new item a sem si musím zvoliť Visual Studio C++ a C++ file a musím tu dať názov toho nového projektu. No a ten názov musí byť zhodný s týmto, musí byť taký istý, čiže večer, add. Teraz už mám nový projekt, vytvorený nový projekt, môžem v ňom pracovať. Hej, ja som obmedzený časom, čiže nebudem s vami vytvárať, ja už ho tu mám vytvorený, vedľa jednoduchý projekt, povieme si jednoduchá úloha, je to program, ktorý má vypísať najväčšie číslo z týchto, ktoré sú tu a napísať jeho poradie, že ktoré je v poradí. Hej? Takže ideme od začiatku pekne. Include iOS, sme si povedali, že je to knižnica. Hej? Teraz si môžeme ukázať, že čo sme hovorili, že za tí lomitka, že keď si dám dve lomitka a napíšem text, že to napíše mi to na zelené, ten kompilátor to nežere, hej? Že proste on to nebere, on si to nevšíma, všetko čo je za tak my keby sme chceli označiť neviem, napríklad toto platí na jeden riadok, ale keby som chcel označiť napríklad takto, vymyslím si 4 riadky, 2 riadky, tak dám lomitko, hviezdička, tak hviezdička a na konci tiež hviezdička, lomitko. Tak. No a teraz mi to ten kompilátor nezobere proste, hej, že si nevšimne aj viacej riadkov. Keď to sa väčšinou používa, keď chcete niekomu niečo vysvetliť cez ten kód, hej, že jednotlivé body, ako ste postupovali. Tuto. Include, ale teda je knižnica. Using namespace std je tu preto, aby sme pred každé caut cín nemuseli písať toto. std, dvojbodka, dvojbodka, std, dvojbodka, dvojbodka, hej. To nám vlastne spraví, že pred každým nám to už dá. Takže to teraz môžem kľudne vymazať. Toto je pole, hej, takže má názov, dali sme mu názov pp, ale môžem si ho, dáme mu názov pp, to je jedno, môžete mu dať hociaký názov, integer hovorí o tom, že sú to celé čísla, Mám ich, tá sedmička hovorí koľko je počet prvkov v poli, je ich tu 7, môžeme ich spočítať 1, 2, 3, 4, 5, 6, fakt vážne ich je tu 7. Pole, vážne je tu 7, vždy za každým príkazom, ako som hovoril, musí ísť bodkočiarka. Neplatí to pri cykloch, hej, že tam nemusí ísť bodkočiarka. Count teda slúži na výpis, hej, že nám vypíše najväčšie je a ten text, ktorý chceme vypísať, musí byť v zátvorkách, musí byť v úvodzovkách. No a NDL je rovnaké ako keby som sem dal lomitko N, hej, že všetko, čo je za tým, dať do ďalšieho riadka. Toto max si ešte nevšimate, to si za chvíľočku vysvetlíme. Integer max 0, to je obyčajná premena, ktorú som si vytvoril. Povedal som, že tá premena sa volá max, že premena max je rovná 0 a že to budú všetky celé čísla. Takisto som si vytvoril aj premenu poradie. Hej. Premenu max som si vytvoril na to, aby mi určila, ktorý je najväčší z týchto čísel. Hej. A poradie, aby mi určilo, ktoré je a ktoré to je vlastne v poradí, to najväčšie číslo, hej. Takže,
Na to použijem cyklus for, ktorý sme si už vysvetľovali, takže toto je tá prvá časť, kde si vytvorí, takže for vyzerá takto. Prvá časť, vytvoríme si premenu, integer je rovné 0, dám podmienku, že i je menšie ako 7 a i++ to je tá akcia, hej, že sa mi zvýši o 1. Takže program beží, on sa pozrie, vidí, je vytvorené pole, ináč ešte som zabudol povedať, že pole sa čísluje od 0. Ja už som to vravel, ale teraz vám to ukážem aj toto. Takže ono sa nečísluje, že toto je jedno, prvé, druhé, tretie, štvrté, piaté, šieste, siedme a toto je nulté, prvé, druhé, tretie, štvrté, piaté, šieste. Nemýlte si to s týmto, toto číslo iba hovorí, koľko je prvkov v poli. A toto, že on si to číslo ináč, ale je to prakticky to isté, len pri výpise musíte dávať bacha, lebo by vám to vypísalo o jedno menšie. Takže vráťme sa naspäť. Vytvoril som si pole, vytvoril som si dve podmienky, vytvoril som si forko, hej. Hovorili sme si, že to, čo je vo forku, alebo v cykle, alebo vo vetvení, alebo v tomto, vo vetvení ešte môže byť, že všetko musí byť v v množinových zátvorkách. Aj celý ten kód mám, ak si všimnete, počkajte, tam ukážem, v množinových zátvorkách. Hej, celý musí byť samostatne množinové zátvorka, lebo to je celý ten kód, ktorý on kontroluje. Hej. Teraz máme tu vytvorených a on vlastne teraz program beží, vytvorí sa integer i je rovné 0. Je 0, takáto i, tá 0 menšie ako 7? Áno. Takže ide, vykoná sa to, čo je vo vnútri a pričíta sa o jednotke. Hej, tu je pp 0. Hej, takže pp 0 je vlastne toto číslo. Je pp 0 väčšie ako max? Zo začiatku je max 0, čiže je väčší ako max. Takže sa zapíše do maxu. Hej, čiže max je teraz 50. Tu je napísané, že max je 50, keď sa zapíše do 50. Hej, že max je rovné PP0, teda to je tomu polu 0. A pole 0 je vlastne 50. Hej, takže teraz sa rovná max 50. A poradie, to nám vlastne hovorí, že poradie sa rovná tiež 0, lenže zatiaľ je 0 plus 1. Hej, aby sa za každý, a toto tu je preto, aby sa furt posúvalo za každým, čo prebehne for, tak aby sa zvyšilo o 1, aby nám to rátalo to poradie. Ide zasa cyklus. Ide, zvyšil o 1, takže i už je 1, takže i, ak je menšie ako 7, je menšie ako 7, vykoná všetko, čo je vnútri, takže skontroluje, že či PP I, a teraz je PP I je rovné jednotke, pozrie sa jednotke je 40, je 40 väčšia ako max, není, lebo max už je 50, lebo tu bola 50, takže podmienka nie je splnená, preskočí sa. Hej, ide znova. A zvyši sa o jednotku a ide znova. Je 3 menšie ako 7, podmienka je splnená, ide sem. Je PP 3, teda PP 3, toto väčšie ako max nie je, lebo max je zatiaľ 50, hej. Takže sa není splnená, preskočí sa, ide znova sem. Zvyši sa o jednotku, takže i už je 4, je 4 menšie ako 7, áno je, PP4 je 20, je 20 väčšie ako 50, nie je, takže sa preskočí, zvyši sa o jednotku a zase ide PP5, vlastne ičko sa zvýši na 5, je 5 menšia ako 7, 5 je 10, nie je, takže PP 1, 2, 3, 4, 5 nie je väčšia ako tá 50, takže zase sa preskočí, zvýši sa o 1. I je, akože tá zvýši o jednotku, takže už ičko už je 6, je 6 menšia ako 7, áno je, takže ide, je PP6 väčšia ako max, PP6 je 1, 2, 3, 4, 5, 6, áno je, takže je väčšia, takže je pravdivá podmienka, takže sa vykoná, že do maxu sa zapíše PP6. Hej, lebo je väčšia ako 50. Takže teraz už max není 50, ale 60. Ide znova. A poradie zvyši sa o jednotku. Ono si furt pričítava. Takže ide, pričíta si sedmička. Je sedmička väčšia
Tu má byť osmička ináč, aby to fungovalo. Je osmička menšia ako 50, sedmička menšia ako 8? Áno, je. Vykoná sa JPP7 väčšie ako max? Áno, je. Takže do maxu sa napíše P. Do maxu sa vlastne napíše PP, teda sedmička, čo je 80. Poradie sa zvýši zase o jednotku a zvýši sa o jednotku. A to zase sa zvýši, ičko sa zvýši o jednotku, i už je osmička. Je osmička menšia ako osmička? Nie, nie, takže forko sa preskočí, lebo už nie je splnená hlavná táto podmienka a ide sem. Vypíše, najväčší je max, premennú max, čo je táto, a dá ďalší riadok. A vypíše je v vypíše poradie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sedmičku vypíše a dá ďalší riadok. A to systém pauzy sme si povedali je na to, aby nám nezavrelo príkazový riadok, že čaká na zadanie z klávesnice niečo, nejako písmeno, alebo keď zmačknete Enter. Dobre. Teraz to môžeme vyskúšať. Svoju skúšku správnosti spravíte že dáte buď toto kompilovať, alebo zmačknete F5. Dáme Enter. Najväčšie je 80, áno. A tu je chybička. Ten by mala byť tá sedmička. Tak, hej. Musí to byť tak. Takže sedmička, dám zasa F5 alebo toto. Dám Enter, opravil som si chybu, že upravená chyba. A už mi to hádzalo sedmička. Je to sedmička, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Áno, je to sedmička, je v poradí 7. A najväčší je 80, najväčšie číslo. Teraz si ešte ukážeme poslednú vec a to keď náhodou budete mať nejakú chybu. Napríklad ja teraz mažem toto. Hej. A malo by mi to teraz vypísať chybu. Vidíte, už mi počiarkuje poradí. A teraz keď dám F5, alebo ja zmačknem túto kompilovať, dám Enter, tak mi vyhodí chybu. Keď dám No, tak mi vypíše, vidíte, tuto vám dole píše, čo máte chybu. Keď si pozriete, môžete si na to dvakrát kliknúť. Keď si kliknete dvakrát na tento krížik, tak vám ukáže, v ktorom riadku je chyba. Hej? A ktoré slovo. Tu vám ukazuje, že pred týmto slovom, before, pred poradie, chyba, bodkočiarka. Aha, dívam sa, chyba tu bodkočiarka, dám bodkočiarku, zmačknem, čakám, kým si to načíta, ide. Tú vetu, to si poslednú, tu si nevšímajte, tu vám tam vždy vypíše, hej, to si nevšímajte. Dobre, tak to by bolo na dnes všetko, ja dúfam, že som vám pomohol nejaké pochopiť tie základy a budem rád, ak vám toto video pomohlo. Ďakujem, dovidenia.